Príbeh tohto filmu začal tu. Košice, Slovensko, alebo Československo, uvedený rok. Traja kamaráti, 18-roční kamaráti, ja, Dušan a Fero Berko. Skúste si na ňom spomenúť, Feri už dlhšie medzi nami nie je. Skvelý chlapík, jeden z najlepších, aký som v živote poznal. Tak my traja 18-roční rockery, sme sa okrem muziky vášnivo zaujímali aj o aparáty a nástroje a tak ďalej. Nakoľko sme žili za dráteným plotom, tak tí, čo si pamätáte, tak si pamätáte, že v obchodoch tu nebolo absolútne nič, tak jediná možnosť obdivovať tieto veci bolo na sporadických koncertoch u našich profesionálov alebo občas v nejakom bare, a toto je presne tento prípad. Tak Dušan sa v uvedenom roku dopočul od svojho švagra, že v hoteli Sloma dnes Hilton Double Tree hraje chlapík výborne na basu a má výborný aparát. Tak sa tam s Ferim šli pozrieť. Hneď ako vošli dnu, hovorí, že počul, že to dunelo hrozne, ak vošli do hotela, a smer, ak sa približil aj k baru, tak to stúpalo, a v bare zvanom Peklo, je vám jasné prečo, keď ho vidíte, bolo oproti tomuto pultu midi pódium a tam hrala skupina a tam dunil ten basový aparát. Bol to aparát, samozrejme aparát Acoustic, dve veľké repráky nad sebou plus zosík. Dušan si presne model nepamätá, ale veľmi pravdepodobne to bol 300-wattový ten aparát, to znamená možno najhlasnejší basový aparát v tom čase na svete, alebo jeden z najhlasnejších, ešte Ampegy boli hlasné. Len pre zaujímavosť, Acoustic boli najhlasnejšie basové aparáty tak v 60-70 roku. Ako dokonca sa hovorilo, že som niekde čítal, že sa neodporúčalo stať veľmi blízko pódia, pretože ste mohli ohluchnúť. No ale späť. No, takže Dušan sa rozprával s tým chlapíkom, hral na jazz bass, no užíval si tam ten Acoustic. Mimochodom, ten pán sa volal Kvitkovský a musím povedať, že netuší, že existujem. V živote sme sa nevideli, ale spomínam ho tu, pretože on priamo alebo nepriamo spôsobil, že toto video teraz pozeráte a že ja mám doma aparát Acoustic. Dušan v tomto čase mastil na Jolanu Basso 5, doma na asi 2-wattový elektronkový radiogramofón, takže je vám asi jasné, ako musel asi slintať, ako ja používam ten výraz, nad týmto 300-wattovým Acoustic aparátom. Ešte dodávam, spomením raz Feriho Berka, pretože si to zaslúži. Tí, čo ste ho poznali, pamätáte, on doma na Jarnej ulici hrával v pivnici na bicie a maty. Ale vrátime sa späť k Acoustiku. Podnikavý Feri napísal kdesi do Nemecka, kde nám poslali bez problémov katalóg na rok 1980 a potom ešte niekde zohnal katalóg 78. rok. Je tam pečiatka nejakého londýnskeho obchodu, ale nepamätám si, či mu to poslal z Londýna, alebo to od niekoho vykšeftoval. Dušan tieto katalógy opatroval vyše 30 rokov a pred niekoľkými rokmi mi ich venoval. No, chcem povedať, že z tých prospektov sme mali obrovskú radosť a tieto krásne aparáty zvlášť zapôsobili na mňa. Samozrejme aj Dušanovi sa páčili, hral na base. Ja som nehral na žiaden nástroj, ale proste tak, jak tie aparáty vyzerali, ma to fascinovalo. Sme sedávali v maturitom ročníku, Dušan sedával, keďže vysoký v poslednej lavici, a cez prestávky sme nad tým pravidelne slintali a hovorili si si, čo by sme za to dali, keby sme takéto niečo mali doma. Čo bol samozrejme absolútna utopia pre chudobného študenta. Mať aparát vo vtedajšej cene možno nejakých 30 000 korún, čo bol viac ako ročný plat u mnohých. Nehovoriac o tom, že kde by sme to zohnali. Absolútne bez šance. Utopia. Tak sme mali aspoň prospekty. V roku 2011 som sa začal učiť hrať na base, len tak pre radosť, hrajem si doma, občas s Dušanom, on hraje teraz na gitaru, ale hraje aj na basu niekedy, keď chce. Myslím, že som totálny diletant, ale absolútne ma to neštve. Dôležité je, že mám z toho radosť a o nič viac tu nejde. Vystrieľal som niekoľko aparátov, ako asi každý, kto hraje. No a minulý rok v marci som náhodou natrafil na inzerát, pomerne nedaleko Košic, niekto predával v perfektnom stave Acoustic 126 100-wattový basový aparát. Pozeral som na to jak blázon, pretože
tieto aparáty, akustiky sú dneska vzácne všeobecne v Európe, nieže u nás tu na Slovensku. No tak bola možnosť, našťastie boli peniaze, tak som potom okamžite skočil. Takže tu je tento poklad. No všimnite si túto nálepku, je to nejaký obchod vo Viedni, kde bol zrejme kedysi tento aparát kúpený. No v každom prípade predávajúci mi povedal, že to kombo získal od niekoho z Viedne. A tak mi ho predal. Podarilo sa mi vypátrať a nájsť teda niekoľko fotiek tohto obchodu, ktorý už dávno neexistuje. Tak som rád, že je to tu. Tak v tomto obchode vlastne bol kúpený kedysi tento aparát ako nový. Tipujem, že zrejme asi v tom roku, keď bol asi aj vyrobený. Ťažko povedať. Tu na vidíte takú špongiu, ktorá kryje ekvalizér. Hneď ako som sa aj dotkol, sa rozpadla na prach. Doslova na prach. Thank you.
Všetko tu vyzerá byť nedotknuté, akurát neviem ako s kondenzátormi. Hej, je to od roku 81, ale zatiaľ všetko funguje výborne. Máme tu skvelé kombo Acoustic Control Corporation. Tak si to zapneme. Kobylkový snímač.
akustiku. Desátko oblasti mlaču naplno. Tak na to môže hrať aj nejaký košičan. No, takže
všetko na neutráli a stisíme tento prepínač dry switch. Fukot sa zosiedlil, čo sa dá robiť, ale tento dry switch je úžasný. Takže ideme na tú oblastinač na plno. Všetko na neutráli, presne. Thank you.
srandy, podľa si ma čo napoľa. Čiže z basu a basenáče na polo, máme tam equalizer, všetko je na neutráli a tu máme toto vecičku a braj switch vypneme, hej. Dobre, takíme na to prsty, oba basenáče na polo. Okay.
Výšky, druhá hodina stredy, necháme v basi druhá hodina prsty. Stiahneme na neutral a dáme tu na teda studu basy a takto. Takže 125 Hz a 360 Hz sme pridali prsty, aby po basne mačo na tom. Dáme výšky na druhú hodinu, toto na
neutrály na strede a vlastne tiež druhá hodina trstu. No, musím povedať, že kombo je naozaj hlasné, veľmi hlasné. Dať to viac ako na 1,5, dvojka by už bolo veľmi odvážne a na dvojku si to ani neviem predstaviť v paneláku. Ale verte alebo neverte, je navrhnuté tak skvele,
že sa dá na ňom hrať v paneláku o polnoci a nerušíte nikoho. Nikomu mimo bytu, samozrejme. Perfektne,